Nitriansky vinný festival a Fakulta záhradníctva krajinného inžinierstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity. Prečo tieto dva pojmy patria spolu? Fakulta ako jediná na Slovensku garantuje študijný odbor záhradníctvo, čiže už v tomto akademickom roku 20 rokov formujeme tento študijný odbor po stránke vedeckej, ale aj vzdelávacej. Vinohradníctvo a vinárstvo ako oblasti výskumu patria k tejto fakulte, patria k tejto univerzite aj v súčasnosti cez novo vybudované výskumné centrum Agrobiotek, kde práve tieto oblasti výskumu budú veľmi dôležité pre ďalšie obdobie. Fakulta cez svoju katedru ovocinárstva, vinohradníctva a vinárstva podporuje Nitriansky vinný festival, ktorý je súčasťou ďalšieho vzdelávania a zúčastňujú sa na ňom jednak naši odborníci, ale aj študenti. Preto v mene vedenia fakulty by som vás veľmi srdečne chcela pozvať na festival svojou účasťou čo najväčšou, možno že aj podporiť ťažkú prácu našich vinohradníkov a vinárov, ktorí si to určite zaslúžia a myslím si, že v tejto oblasti má Slovensko čo ponúknuť. Dovoľte, aby som vás teda pozvala v mene svojom a mene vedenia fakulty 6. a 7. novembra v krásnych priestoroch Nitrianskeho podhradia a krásnych pivniciach, ktoré budú dekorované aj prácami našich študentov. Čiže ste všetci vítaní.